Vážení prítomní, na začiatok tejto slávnosti zaznie štátna hymna v podaní Viktórie Birovej. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Vážený pán primátor, vážení páni poslanci, drahé osobnosti mesta, milé dámy, ctení páni. 5. krát sa stretávame v divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska v Trebišove, aby sme si pri príležitosti oslobodenia nášho mesta uctili významné osobnosti. Podľa kodifikačného slovníka je za osobnosť považovaná osoba s vyhranenými duševnými vlastnosťami. Nehovorí sa v ňom však nič o sláve. Za slávne sa dnes zvyknú označovať celebrity, hviezdičky zrodené médiami, ktoré sú síce populárne a známe, no výsledky ich skutočnej práce čas ešte nepreveril. Vedenie nášho mesta spolu s poslaneckým zborom a mnohými organizáciami fungujúcimi na pôde mesta si dnešným dňom chcú uctiť ľudí, ktorí niečo naozaj dokázali svojou prácou, zanietením, odovzdávaním informácií či vlastnej múdrosti. Každá z ocenených osobností nad rámec svojho pracovného času odovzdáva či odovzdávala iným svoje vedomosti, schopnosti, skúsenosti. Mnohí z prítomných ocenených sú tu dnes kvôli tomu, že ich voľný čas, naplnený zmysluplne, pomáhal a pomáha druhým. Ceníme si dobrovoľníctvo i dar poradiť. Oceňujeme šírenie dobrého mena mesta v oblasti športu i umenia. V skutočnosti na začiatku nášho života aj tak nevieme, kto sa z nás stane. Akým povolaním a poslaním bude náš život naplnený. Podobne to cítil básnik Ján Smrek pri pohľade na svojho najmladšieho syna. Maznák môj, najmenší môj syn, má dušu automobilistu. Zbožňuje všetkých šoférov, im dáva lásku svoju čistú. Mamka ho pošle. Syn môj, choď, zemiaky dones na večeru. Šiel, nedoniesol, zabudol. Vinný je šofér na môj veru. Šiel chlapec s taškou nákupnou, tu zazrel v meste auto známe. Šofér mu kynie, sadaj, poď, veď vieš, že voz dnes umývame. Chlapec hneď žiari radosťou a o chvíľu má handry v hrsti. Garáž, keď otvorila sa, pred citróny ju neopustí. Mamka sa spoza záclony podíva dole do ulice. Garáž je v dome oproti. V nej synak, rozžiarené líce, umýva karosériu, v robote tej je dôležitý.
Umýva voz až o dušu, hoci on sám je neumytý. Je samý olej, škvrna, fľak, keď príde domov bez nákupu. Nikde nemali. Za svoju výhovorku hlúpu hanbí sa, aj to na ňom znať. Mamka však verí dobrovoľne. Potom sa nechá poučať o strojoch. Je to svetoborné. Ach, rozdielne sú nátury. Ak otec ctil si gramatiku, nevtlkajú aj synovi, ak on má radšej elektriku. Rob, človeče, čo robíš rád. Nepretvaruj sa, neznásilňuj a nikomu si nedaj vziať slobody rozkoš, vášeň silnú. Najmenší syn môj bude snáď šoférom, možno vlakvodičom. Umenie, náuky, dedičnosť? Prapraded môj bol pohoničom. Každý má svoju osobnosť. Príde čas úcty osobnosti. Keď sa raz človek rozvinie vo svojej celej zázračnosti. Príde čas, keď sa človek rozvinie vo svojej zázračnosti, tvrdil básnik. A práve teraz nastal čas na obzretie sa, zaspomínanie a preukázanie úcty oceneným osobnostiam. Preto mi dovolte vás srdečne privítať na slávnostnom odovzdávaní cien osobnostiam nášho mesta Trebišov za rok 2023. A v tejto chvíli pozývam na javisko toho najpovolanejšieho pána primátora mesta, doktora Mareka Čižmára, ktorého prosím o slávnostný príhovor. Krásny a zároveň sviatočný podvečer vám všetkým. Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia. Deň oslobodenia Trebišova je už tradične spätý nielen s tichou spomienkou a vzdaním úcty padlým hrdinom v boji za slobodu nášho mesta, ale aj s oceňovaním jednotlivcov, ktorí svojim životným príbehom, osobnostným vkladom a najmä významom či dosiahnutým dielom prekročili rámec svojej osobnej integrity, územia, v ktorom žijú, alebo pôsobili a zároveň slúžia ako jedinečný príklad sklbenia pozitívnych stránok osobného aj pracovného života. Ceremónia oceňovania osobnosti nášho mesta patrí medzi najvýznamnejšie kultúrne a spoločenské podujatia roka. Pričom ju vnímam ako oficiálny prejav vďaky, úcty výnimočným ľuďom za ich dlhoročné pôsobenie a celoživotný prínos, ktorým nemalou mierou obohatili život v meste a zároveň ho dôstojne a jedinečne reprezentujú tak, že je nám všetkým cťou poďakovať im verejne a so všetkými poctami. Americký spisovateľ Mark Twain videl za najväčším potešením života uplatnenie mimoriadneho nadania. Kumšt identifikovať svoje schopnosti a pretaviť ich do spoločenského uplatnenia nedosiahne každý z nás. Je k tomu potrebný súbeh faktorov. Rodinná výchova, školské aktivity, prístup k vzdelávaniu, respektíve správna profesionálna orientácia. Nad tým všetkým však stojí veľké množstvo energie, voľného času, obetavosti, pracovného nasadenia a hlavne schopnosť dotiahnuť veci do úspešného konca. Dnes, v tejto chvíli, sme v očakávaní ohodnotenia tých, ktorí tieto premenné vo svojom živote dokázali sklbiť tak, že zanechali pozitívny príklad nielen pre svojich nasledovníkov, ale výrazne vstúpili aj do povedomia občanov nášho mesta či regiónu. Oblasť medicíny, vzdelávania,
športu, ale aj potravinárstva či práce s ľuďmi, okrem iných, boli a stále sú pod drobnohľadom tunajšej verejnosti. Aj preto je potrebné vyvinúť množstvo úsilia na to, aby sa výsledok práce hoci ktorého z nich nepovažoval za niečo bežné a štandardné. Čo je však potrebné zdôrazniť vždy a všade sú slova klasika, že, citujem, za každou krásnou vecou sa skrýva nejaká bolesť. Obyčajná i netypická, vnútorná či fyzická. V prípade týchto ľudí bola určite súčasťou životných situácií, no ich veľkosť či jedinečnosť spočívala hlavne v tom, že ju neprejavili navonok. Práve naopak, často ju vedeli zúručiť v situáciách, keď bolo potrebné prejaviť svoj zmysel pre zodpovednosť a dobrú vec. Udeľovaním cien nielen ďakujeme, ale aj dávame príklad iným. Častokrát, najmä v súčasnosti, konštatujeme, že naša doba je ťažká, plná negativizmu a pesimistických nálad, spojených s informáciami, ktoré viac zarmucujú, ako potešujú. Stáva sa takmer pravidlom, že oslovujeme tragédiou, šokujúcimi informáciami, kým to pozitívne a inšpiratívne býva len v úzadí. Ako by bolo hanbou a prejavom slabosti hovoriť o dobrých veciach a podnetných príkladoch. Pohodu v živote nahrádza strach, napätie a stres. Rýchle tempo života sa stáva meradlom kvality a úspechu. Odhoďme preto práve v tejto chvíli všetky pravidlá súčasnej doby a venujme dnešný večer oslave tých, ktorí sú nám vzormi. Obetujme tieto krásne chvíle a venujme ich krásnym momentom i vzájomným rozhovorom. Český spisovateľ Karel Čapek raz napísal, že kto chce zlepšiť svet, nech najskôr zlepší sám seba a ten úzky okruh života, ktorý osobne vyplňuje. Aj preto vážme si tisíce hodín, ktoré strávili nominovaní hostia pri zlepšovaní životných podmienok tých najzraniteľnejších, pri záchrane života či zdravia mnohých pacientov, pri vštepovaní a zdokonaľovaní vedomostí mladých ľudí, alebo rozvoji a zveľaďovaní nášho okolia, prípadne pri starostlivosti a pomoci odkázaným. Je veľmi ťažké doceniť skutočnú hodnotu ich úsilia v jednom momente a kompenzovať ju kyticou či stiskom rúk. Vážme si ich, lebo práve takto dávame príklad mladým, že oplatí sa robiť dobro a v prospech spoločnosti. Paradoxom a tragédiou dnešného sveta je, že starneme príliš skoro a zmúdrieme príliš neskoro. Vštepujme im preto už od malička najmä to pozitívne. Nedeformujme komunikáciu, nepotláčajme normálne a nezvýrazňujme absurdné. Ďakujme za tieto vzory a tešme sa, že sú súčasťou našej prítomnosti. Veľké ďakujem adresujem aj všetkým nominujúcim, navrhovateľom, poslancom mestského zastupiteľstva, inštitúciám a organizáciám, ktoré zohľadnili významnú úlohu každého z ocenených a vytvorili tak dôležitý predpoklad slávnostného rámca dnešného večera. Oceneným srdečne blahoželám. Vyjadrujem im veľké uznanie za celoživotnú prácu a úprimne si želám, aby nielen v podmienkach mesta Trebišov mali množstvo svojich nasledovníkov. Milé dámy, milí páni, želám vám ešte príjemný večer, spojený aj s krásnym umeleckým zážitkom. Ďakujem za pozornosť. Prvou oceňovanou kategóriou sú ďakovné listy. Magisterka Lenka Janoková.
Jedno z tzv. Husákových detí, narodené ešte v čase, keď v kaštieli Andrášijovcov bola nemocnica. Je teda, ako mnohí z nás, vrátane mňa, dieťa z kaštieľa. Už v útlom veku ju zaujalo umenie. Posolstvá, v ktorých múdri autori odkazujú čitateľom, poslucháčom či divákom múdre myšlienky, ktoré ju vždy vedeli očariť. Preto podľahla umeniu divadla, kde sa hovorené slovo vie krásne sklbiť s piesňou a dotknúť sa duše vnímavých divákov. Členkou divadla G sa stala hneď po ukončení vysokej školy v roku 1996 a od tých čias ju to neprestalo baviť. Na javisku mala a stále má príležitosť hrať rôzne postavy. Vkladá do nich svoje skúsenosti, no často hrá osoby, s ktorých konaním a životom sa nestotožňuje. Preto sleduje svet okolo seba a stále sa učí byť lepšou herečkou. Sami viete najlepšie posúdiť, či sa jej to darí. Záľubou pani Jánokovej je aj jej práca učiteľky na gymnáziu v Trebišove. Študentom okrem vedomosti odovzdáva aj lásku k práci. Verí, že v nich svojím zanietením a energiou odkryla svet slovenského jazyka, literatúry a umenia. V posledných komunálnych voľbách získala mandát poslankyne mestského zastupiteľstva a toto dobrovoľné poslanie berie vážne a zodpovedne. Pri príležitosti okrúhleho životného jubilea si ďakovný list z rúk primátora preberá za prácu v prospech rozvoja kultúry i stredoškolského vzdelania v našom Trebišove. Magisterka Lenka Jánoková. Pani Mária Johannidesová. Už v útlom detstve jej zavoňali rozprávky, kde dobro víťazí nad zlom, spravodlivosť nad nespravodlivosťou, chudobný človek svojím bystrým umom nad hlúposťou a obmedzenosťou boháča. Tieto poklady ľudovej slovesnosti potrebovala posunúť ďalej mladej generácii a zachovať tak posolstvo v nich ukryté. Najvhodnejšou voľbou sa preto javila práca učiteľky v materskej škole. Pani Johannidesová začala toto krásne povolanie vykonávať v januári roku 1975 v obci Nižných Žipov. Za takmer 40 rokov získala v odbore neskutočnú prax aj dôveru svojich kolegov a nadriadených, pretože pracovala aj na poste zástupkyne riaditeľky a na poste riaditeľky materskej školy. Práca sa pre ňu stala koníčkom a radosť jej robila najmä vo chvíľach, keď sa mohla venovať nielen deťom, ale aj ich rodičom na rôznych besiedkach a posedeniach. Úžasným spôsobom rozvíjala u detí vzťah k tradíciám. Jablčková pani, pálenie moreny,
vianočné zvykoslovie, oslavy jary, to sú slávnosti, ktoré v škôlke zaviedla. Snahou celého jej kolektívu bolo vytvoriť materskú školu, ktorá bude mať svoj vlastný rukopis, svoju vlastnú tvár a bude vytvárať tvorivý priestor pre múdrych a pracovitých ľudí. Pani Mária Johannidesová sa ako neposlanec aktívne venuje školstvu aj v Komisii školstva, kultúry a športu v Mestskom zastupiteľstve v Trebišove. Za všetky detičky, ktoré rozvíjala a podporovala, za dlhoročnú a úspešnú prácu jej patrí obrovské poďakovanie. Pani Mária Johannidesová. Pani Mária Johannidesová. Pán Juraj Lenčák in memoriam. Rodený Lastovčan takmer celý svoj profesionálny život spojil s potravinárskym kombinátom Národný podnik Trebišov. Pracoval vo viacerých funkciách. Začal ako technický úradník. Keď bol vedúcim oddelenia investičnej výstavby, jeho rukami prešla rekonštrukcia cukrovaru, čokoládovne, výstavba mliekárne a droždiarne. Jej prvým riaditeľom sa napokon aj stal. Okrem toho pôsobil ako externý učiteľ odborných predmetov na Strednej priemyselnej škole v Trebišove a ako podpredseda Mestského národného výboru v Trebišove. Jeho veľkou láskou bol však futbal. Telovýchovnej jednote Slavoj Trebišov venoval ako funkcionár mnoho rokov svojho života. Bol podpredsedom, predsedom aj členom výboru. Ďalšou jeho vášňou bolo záhradníčenie. Výraznou mierou sa podieľal na rozvoji Slovenského zväzu záhradkárov v Trebišove. Bol 13 rokov predsedom základnej organizácie SADY, potom predsedom okresného výboru Slovenského zväzu záhradkárov, členom ústredného výboru Slovenského zväzu záhradkárov v Bratislave. Od roku 1985 bol dôchodcom, no ešte 7 rokov pracoval ako tajomník okresného výboru Slovenského zväzu záhradkárov. Pôsobil aj v mnohých plánovacích a finančných komisiách v rámci okresu a kraja. Pri príležitosti nedožitých 100 rokov s vďakou za všetku prácu pre mesto ďakovný list in memoriam od primátora mesta preberajú céry Mária Rudkajová a Hedviga Jenčárová. Juraj Lenčák in memoriam.
Juraj Lenčák in memoriam a ďakovný list preberali céry Mária Rudkajová a Hedviga Jenčárová. Doktor Michal Smaržík in memoriam. Veterinárny lekár Michal Smaržík sa celý svoj aktívny život, ale aj v dôchodkovom veku venoval starostlivosti o zvieratá. Veľmi mu záležalo na osobnom raste a k práci na sebe, svojom vlastnom rozvoji podnecoval a podporoval aj svojich mladších kolegov. Bol im vždy nápomocný. Roky bol aktívnym členom Slovenského zväzu včelárov, kde pôsobil tiež ako veterinár, špecialista na včelstvá. Nemalou mierou sa tak zaslúžil o rozvoj včelárstva v okrese Trebišov. Veľmi sa tiež usiloval o rozvoj evanjelickej cirkvi augsburského vyznania na Slovensku. Aktívne sa zúčastňoval na vytvorení základných podmienok pre evanjelické bohoslužby. Spolu s inými evanjelikmi a ich podporovateľmi pomáhal vybudovať evanjelický chrám v našom meste. Využil nielen svoje manažérske schopnosti, ale priložil aj ruku k dielu. Aj vďaka nemu dnes evanjelici v Trebišove majú svoj kostol. Roky tiež pôsobil ako člen presbyterstva evanjelickej cirkvi v Trebišove. Do posledných dní svojho života bol hrdým Trebišovčanom. A my s úctou spomíname a ďakujeme. Ďakovný list in memoriam odovzdáme rodine. Michal Smaržík in memoriam. Pán Ladislav Telepovský. Príjemný podvečer všetkým priaznivcom hokeja najrýchlejšej kolektívnej hry. Presne týmito slovami sa pán Telepovský už 30 rokov prihovára divákom pred každým domácim ligovým zápasom. Dnes sympatický dôchodca vyštudoval za strojného zámočníka na učilišti v Trebišove. Nikdy netúžil potom opustiť Trebišov a kolektív spolupracovníkov. Preto ostal dlhé roky verný svojmu zamestnávateľovi. Vyše 45 rokov pracoval vo vagónke Trebišov vo vyštudovanom odbore. K športu mal blízko už v mladosti. Najprv sa venoval futbalu ako futbalový rozhodca na okresných aj krajských súťažiach. Kondíciu si udržiaval a aj na dôchodku udržiava cyklistikou po blízkom okolí. No skutočnú lásku našiel v ľadovom kráľovstve. Od vzniku Trebišovského ľadového štadióna na prelome rokov 1991-92 bol hneď výraznou posilou organizátorov. A keď už na krytom zimnom štadióne v Trebišove v rokoch 1994-95 vzniklo družstvo mládežníkov, stal sa neodmysliteľnou súčasťou každého zápasu. V súčasnosti sa vo voľnom čase venuje tomuto ušľachtilému koníčku. Hokeju. Je hlásateľom a časomeračom, človekom, ktorý pozná korčuliarsku techniku každého hráča, lebo ju vidí naozaj zblízka. A okrem toho disponuje úžasnou mocou. Vie zastaviť čas. Za všetku obetavú prácu ďakujeme. Pán Ladislav Telepovský. Pán Ladislav Telepovský.
Posledný ďakovný list patrí Kataríne Tyrpákovej. Katarína Tyrpáková, rodáčka z Jasova, pôsobila najprv ako administratívna pracovníčka v závode ČSD jedálne a lôžkové vozy Košice. Od roku 1977 do roku 2016 pracovala ako vedúca školskej jedálne pri materskej škole Komenského v Trebišove. Takmer 40 rokov sa teda spolu so svojimi kolegyňami kuchárkami starala o hladné brúšká našich najmenších. Pani Tyrpáková je od roku 2016 veľmi aktívnou dôchodkyňou, inšpirujúcou, podporujúcou, motivujúcou, pomáhajúcou za každých okolností. Hneď od začiatku začala pôsobiť ako podpredsedníčka denného centra číslo 1 jednoty dôchodcov Slovenska číslo 4. Pod jej záštitou sa z mnohých bývalých spolupracovníkov stali spoludôchodcovia, ktorí ani v pokročilom veku netrávia čas zaháľaním. Práve naopak. Pani Katarína je výrazným hnacím motorom trebišovských dôchodcov a tvorcom mnohých inšpiratívnych nápadov a ich realizácií. Za svoju dlhoročnú prácu bola odmenená viacerými oceneniami. Medzi najvýznamnejšie patrí čestné uznanie za účinnú výchovno-vzdelávaciu prácu udelené v roku 1989 vtedajším ONV, a čestné uznanie za iniciatívnu prácu v oblasti výživy detí a mládeže v školskom stravovaní udelenom v roku 2011 Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Nielen za všetky výborne nakrmené brúšká, za spokojných rodičov detí, za príkladnú pracovitosť a podporu kolegov, ale aj za priateľský prístup, charitnú prácu a iniciatívu v jednote dôchodcov Slovenska patrí pani Tyrpákovej naša srdečná vďaka. Katarína Tyrpáková. Pani Katarína Tyrpáková. No a tak, ako slúbil pán primátor, budeme pokračovať. Aby ste si trošku oddychli a aby si oddychli aj naši ocenení, prichádza host dnešného programu. Huslistky, ktoré si hovoria Explosion. Zoskupenie Explosion vzniklo v roku 2003 a bolo inšpirované populárnym trendom spájania mnohých hudobných štýlov. Prepojiť klasickú hudbu s popom, rockom, upraviť filmové melódie do sláčikovej podoby, k tomu pridať silu a vášeň argentínskeho tanga, vedia len skutočné umelkyne. V hudobnom repertoári huslistiek sa okrem slovenských motívov nachádzajú aj keltské, čo zvyšuje atraktivitu skladieb. Jedinečnosť zážitku huslistiek spočíva nielen v hudbe, ale aj v modernom zvuku elektrických huslí. A to som ešte nepovedala nič o atraktivite našich umelkyň. Jedna sa volá Oksana, druhá Melódia. Nie, druhá Melánia. Melódia bude to, čo prinesú. Milí diváci, čaká vás teda explózia hudby. Prichádza Explosion.
Dámy, ktoré si hovoria explosion, ešte ich uvidíte. Ideme na ďalšiu kategóriu. Cenu primátora mesta. Podľa štatútu mesta sa cena primátora mesta udeľuje občanom mesta za prospešnú a záslužnú činnosť. Cenu primátora mesta v tomto roku získavajú záchrancovia našich životov. Prvým oceneným je doktor Mikuláš Bugata. Rodák zo Sečoviec, ktorý do maturity študoval v rodnom mestečku.
Po štúdiu na lekárskej fakulte UPŠ v Košiciach promoval v roku 1962 ako všeobecný lekár. Hneď po ukončení školy nastúpil do okresného ústavu národného zdravia, ako sa vtedy naša nemocnica volala, v Trebišove. V priebehu 8 rokov získal 2 atestácie v odbore otorinolaryngológie. Počas práce na ušno-nosno-krčnom oddelení v našej nemocnici absolvoval množstvo odborných seminárov a školení na Slovensku aj v zahraničí. Najpamätnejší bol pobyt na foniatrickej klinike v Prahe. V roku 1968 sa stal primárom ORL oddelenia a bol ním až do svojho odchodu do dôchodku v roku 1999. Počas jeho primariátu prebiehala výstavba novej nemocnice, takže sa svoje ušno-nosno-krčné oddelenie pokúšal znovu vybudovať aj v nových priestoroch. Po mnohých úskaliach sa mu to napokon podarilo. Niekoľkokrát bol riaditeľom nemocnice. Bolo to v rokoch 1982 až 86, potom v rokoch 1990 až 92, keď OUNZ zaniklo, a v rokoch 1995 až 1998. Ako riaditeľ sa usiloval o rozvoj zdravotníckych činností a nemocnica rástla po odbornej stránke. Podarilo sa mu zriadiť nové oddelenia onkológie, urológie, traumatológie, dializačné zariadenie a vďaka jeho úsiliu boli tiež zriadené početné odborné ambulancie. Pozornosť venoval aj odbornému rastu svojich zamestnancov. Trval na tom, aby sa v lekárskej praxi zavádzali nové vyšetrovacie metódy ako CT, USG či rôzne endoskopické postupy. V oblasti laparoskopie sa v našej nemocnici aj vďaka doktorovi Bugatovi vykonávali školenia lekárov z nemocníc celého Slovenska. Okrem medicíny a manažmentu nemocnice jeho čas patril hádzanej. Najprv bol hráčom, ktorý pomohol klubu 3-krát postúpiť do 2. ligy. Neskôr v klube pôsobil ako lekár a ako lekár pôsobil aj medzi trebišovskými hokejistami. Venoval sa tiež poľovníctvu, podľahol kúzlu starostlivosti o zver a prírodu. V súčasnosti sa stará o svoju krásnu záhradu a všetok voľný čas venuje vnúčatám a rodine. Cenu primátora mesta získava doktor Mikuláš Bugata za úspešné riadenie nemocnice, ktorá pod jeho vedením rozšírila mnohé dôležité oddelenia, odborné ambulancie spolu s prístrojovým i personálnym vybavením, za prácu lekára na svojom milovanom ORL oddelení i v športových kluboch. Za záchranu mnohých ľudí mu patrí naše ďakujeme. Doktor Mikuláš Bugata. Doktor Mikuláš Bugata. Ďalšiu cenu primátora mesta získava doktorka Eva Jakubčáková. Pani Eva Jakubčáková sa narodila v roku 1952 v Košiciach, kde získala základné aj stredoškolské vzdelanie. Po štúdiu na lekárskej fakulte UPŠ v Košiciach vykonala atestácie z odboru rádiodiagnostika.
Ako lekárka sa zúčastnila na stážach v Bratislave, Košiciach i Piešťanoch. Bola aktívnou účastníčkou Európskeho radiologického kongresu vo Viedni. Najprv pôsobila 11 rokov ako sekundárny lekár rádiodiagnostického oddelenia Okresného ústavu národného zdravia Trebišov. Od roku 1988 do roku 2017 viedla centrálne radiodiagnostické oddelenie nemocnice s poliklinikou v Trebišove ako primárka. V súčasnosti pracuje stále len na svojom oddelení ako lekár na čiastočný úväzok. Doktorka Eva Jakubčáková je odborníčkou v oblasti radiológie a radiodiagnostiky. To, čo sa nám amatérom javí ako svetlosivá či tmavosivá škvrna, ona bez pochyby určí ako cystu či maligný nádor. Od roku 1987 sa venuje sonografii, od roku 1993 MMG, teda mamografii a jej diagnostike, a od roku 1996 CT diagnostike, teda počítačovej tomografii. Medzi jej záľuby patrí čítanie kníh, najmä historických románov, potom práca v záhrade, pre pracovitú ženu typické upratovanie a tiež cestovanie. Napriek mnohým profesijným úspechom sama považuje za svoj najväčší úspech návrat svojho jediného syna po roku pobytu v Spojených štátoch amerických a narodenie 3 vnúčat. Pri nich oddychuje a im tiež venuje svoj voľný čas a svoju lásku. Podľa jej vlastných slov verí životu, pravde a rozumu a v tom jej pomáha viera v Boha. Za láskavý prístup k pacientom i kolegom, za profesionalitu, skvelý odborný pohľad a výnimočnosť patrí doktorke Eve Jakubčákovej naša najvrúcnejšia vďaka. Doktorka Eva Jakubčáková. Doktorka Eva Jakubčáková. Diplomovaný inžinier Michal Farkaš. Trebišovský rodák, pán Michal Farkaš, pochádza z malorolníckej rodiny. Vyštudoval chemicko-technologickú fakultu na Slovenskej vysokej škole technickej v Bratislave a tiež postgraduálne štúdium na Prírodovedeckej fakulte Univerzity J.E. Purkyně v Brne. Špecializáciu z vyšetrovacích metód v klinickej biochémii získal v roku 1985. Inžinier Michal Farkaš pracoval v rezorte zdravotníctva od roku 1969 ako pracovník v laboratóriu, neskôr ako vedecký asistent na prvej internej klinike Lekárskej fakulty UPŠ v Košiciach. V roku 1971 sa stal vedúcim biochemického laboratória v nemocnici s poliklinikou Trebišov. Dlhé roky viedol toto oddelenie s mnohými výraznými úspechmi. V rokoch 1984 až 89 pracoval ako šéf laboratórií departmentu General Hospital Surman v Líbii, kde bol ministrom zdravotníctva vyslaný ako expert. Po dekompozícii v OUNZ v roku 1992 bol riaditeľom našej nemocnice
a úspešne v nej spustil funkčné nákladové strediská pre racionálne sledovanie hospodárskych výsledkov jednotlivých oddelení, čo je dnes bežnou praxou v hospodárení a riadení nemocníc. Plne kvalifikovaným vysokoškolsky vzdelaným zdravotníckym pracovníkom sa stal v roku 2009, keď získal atestáciu v odbore laboratórna medicína a stal sa v tomto odbore špecialistom v súlade s pravidlami Európskej federácie laboratórnej medicíny. Pán inžinier Michal Farkaš patrí k zakladajúcim členom Slovenskej komory vysokoškolsky vzdelaných zdravotníckych pracovníkov v Piešťanoch, Slovenskej komory iných zdravotníckych pracovníkov v Bratislave. V súčasnosti je jej čestným predsedom. Tiež stál pri zrode Slovenskej spoločnosti laboratórnej medicíny. 2 funkčné obdobia bol členom predsedníctva akreditačnej komisie Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky. Takisto pôsobil ako hlavný odborník Ministerstva zdravotníctva pre zdravotnícke laboratórne činnosti v povolaní laboratórny diagnostik. Práca pána Farkaša bola ocenená nielen Spolkom lekárov v Trebišove, ale aj striebornou medailou za rozvoj Slovenskej lekárskej spoločnosti. V roku 2011 získal cenu profesora Petersena pre laboratórnu medicínu. V súčasnosti stále aktívne pracuje ako člen skúšobných komisií pre atestácie z klinickej biochémie a laboratórnej medicíny a vo voľnom čase sa venuje svojim 3 dcéram a vnúčatám. Okrem slovenských laboratórnych spoločností je členom aj Českej spoločnosti laboratórnej medicíny. Cenu primátora mesta získava diplomovaný inžinier Michal Farkaš za svoju celoživotnú prácu a šírenie dobrého mena Trebišova v okolí i vo svete. Pán inžinier Michal Farkaš. Pán inžinier Michal Farkaš. Dámy a páni, ceny primátora mesta sú rozdané. A teraz si opäť doprajme explóziu hudby v podaní Melánie a Oksany.
opäť explózia v podaní huslistiek a nasleduje Cena mesta. Na pódium už dnes vystúpili 4 ocenené Slovenky. 2 sa vám predstavili ako hostia programu. Mnohé slovenské ženy sa nachádzajú v hľadisku divadelnej sály, ale len jedna z nich nesie titul Slovenka roka. Je to osoba skromná, nenápadná, tichá a pokorná. Napriek tomu vo svojom živote koná veci, ktoré sa nezmestia do priestoru tejto sály. Jej pracoviskom nie je dokonca ani celý Trebišov. Je to celý svet a v ňom núdzny a trpiaci, ktorí si spoločnosť tejto našej Slovenky užijú najviac. Dámy a páni, Cenu mesta za rok 2023 získava sestra Bernadeta Anna Malíková. Sa narodila v dedinke Lúčka v okrese Svidník. Po základnej škole v Kračúnovciach vyštudovala strednú všeobecnú vzdelávaciu školu v Giraltovciach. Jej prvým pracovným pôsobiskom bol Ústav sociálnej starostlivosti pre mentálne postihnuté deti a mládež, kde pracovala ako vychovávateľka a ošetrovateľka. Potom bola zamestnaná v detskej fakultnej nemocnici v Bratislave a tu popri zamestnaní vyštudovala strednú zdravotnícku školu v odbore zdravotná sestra. Pre lepší nadhľad si vyskúšala aj prácu v Ústave sociálnych služieb pre deti a mládež. Zlom v živote Anny Malíkovej nastal vo chvíli, keď sa rozhodla vstúpiť do kongregácie sestier Najsvätejšieho Spasiteľa. Túžila totiž pomáhať chorým, trpiacim a všetkým, ktorí sú na okraji ľudskej spoločnosti a tiež potrebujú pomoc. Svoje večné sľuby zložila 7. júla 1990 v kláštore pod Znievom a stala sa sestrou Bernadetou. V Bratislave sa angažovala pri rekonštrukciách starších priestorov a zriadení domova dôchodcov. Neskôr pomáhala spravovať chránené bývanie pre mentálne postihnutú mládež. V roku 1998 prišla sestra Bernadeta do rodnej dediny, aby 2 roky vrátila svojej milovanej mamičke jej opateru. Naspäť do zamestnania nastúpila v roku 2000 a 6 rokov pôsobila v arcidiecéznej charite v Košiciach. V Stropkove potom založila komunitné centrum Božieho milosrdenstva. V Českom Znojme pôsobila v dennom stacionári svätého Damiána. Ako dôchodkyňa sa po návrate na Slovensko opäť zamestnala v košickej arcidiecéznej charite. Od mája 2015 sa ako dobrovoľníčka starala o pastoráciu rómskej mládeže v Sečovciach. Po 3 rokoch ju vedenie rádu preložilo do Trebišova, kde sa ako dobrovoľníčka venuje Rómom dodnes. V roku 2022 bola nominovaná v ankete Slovenka roka. Anketa už niekoľko rokov zviditeľňuje ženy podieľajúce sa na raste krajiny. Ocenenie Slovenka roka 2022 si napokon prevzala v kategórii Charita a sociálna práca. Dnes skromná a pokorná sestra Bernadeta získava Cenu mesta Trebišov za rok 2023. Vďaka Pani, že sestru Bernadetu máme.
Cenu mesta za rok 2023 získala sestra Bernadeta. Srdečne blahoželám. Ak dovolíte, vážení prítomní, teraz zaznie poďakovanie zo strany ocenených. Má ho pani doktorka Mária Rutkajová, ktorá je dcérou pána Juraja Lenčáka. Získal ďakovný list in memoriam. Poprosím pani Rutkajovú. Vážený pán primátor, ctení ocenení, vážené dámy, vážení páni. 1. december je dátum, ktorý je nerozlučne spätý s históriou mesta Trebišov od roku 1944. 1. december sa podľa štatútu mesta stal symbolicky dňom oceňovania osobností mesta Trebišov. Mesto budovali, šírili jeho dobré meno, starali sa o osobné i všeobecné záujmy a potreby občanov mesta, venovali svoj voľný čas rozvoju jednotlivých oblastí života mesta, aby žilo, rozvíjalo sa, kvitlo, aby ľudia, ktorí žijú v našom meste, mali dôvod v ňom bývať, žiť, tvoriť, tešiť sa. I preto tieto činy a skutky neostali nepovšimnuté. Práve naopak, i vaše mená sa dnes zapísali do dlhého zoznamu osobností mesta Trebišov a už budú navždy súčasťou histórie mesta. Niektorí ocenení už nie sú medzi nami, ale aj im patrí poďakovanie a ocenenie in memoriam. Všetkým oceneným srdečne blahoželám a v mene ocenených ďakujem primátorovi mesta, doktorovi Marekovi Čižmárovi za odovzdanie ocenení. Vy všetci ocenení mi ste dáte za pravdu, že pri každom z vás stál niekto, kto vám pomáhal vytvárať podmienky na vašu činnosť, či už v rodine, alebo na pracovisku. A preto si vaše poďakovanie zasluhujú aj vaši rodinní príslušníci, spolupracovníci či bežní občania mesta. Lebo len spoločnými silami môžeme budovať naše mesto a dobré, prajné vzťahy v ňom. A na tom záleží. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pani Rutkajovej za krásne slova poďakovania a teraz, ak dovolíte, pozvem opäť na pódium naše úžasné huslistky. Melániu a Oksanu a ich nápor, energiu, silu, zároveň kúzlo, ktoré sa skrýva v husliach. Explosion!
zmení vzniknúť takéto huslistky. Explosion! Melania a Oksana, ďakujeme za krásny hudobný zážitok. Ctené dámy, vážení páni, ocenenia za rok 2023 sú rozdané a tento slávnostný večer, ktorý sa spája s dňom oslobodenia nášho mesta Trebišov od okupantov v časoch druhej svetovej vojny, sa pomaly končí. Výnimočné chvíle si však žiadajú výnimočné slová. A tie sú často ukryté v myšlienkach múdrych ľudí, filozofov a básnikov. Oni si kládli otázky. Na čo tu sme? Čo je naším poslaním? Kam sa máme uberať? Čo je pre nás v živote najdôležitejšie? Ak dovolíte, aj ja na záver dnešného krásneho večera použijem slová básnika, lebo som našla odpoveď na svoju otázku, na tú, ktorá ma trápila. Ján Smrek odpovedá takto. Či som sa už dosť narozprával s lesom? Nie. Týchto besied nikdy nemám dosť. Stromy mi hovoria, keď blúznim, neviem, kde som. Si na zemi a myslí na radosť. Či som sa už dosť porozprával s ľuďmi? Klam by bol povedať, že už mám toho dosť. Vravia mi, osud básnikov je bludný, no s nami ži a myslí na radosť. Či som sa už dosť narozprával s láskou? Nie. Toho nikdy nebudeme mať dosť. Tá vraví, bezo mňa, aj keď ma nájdeš ťažko, ani len nezavadíš o radosť. Takže odpoveď na otázku, komu máme venovať svoj čas, je jasná. Venujme ho prírode, ľuďom, ktorí si nás zaslúžia a všetko robme s láskou. S láskou k životu i k človečenstvu. Milí prítomní, dovolte mi poďakovať sa všetkým, ktorí sa pričinili o tento krásny spoločenský dlho pripravovaný večer. Ďakujem vedeniu mesta Trebišov, všetkým zamestnancom úradu i Mestského kultúrneho strediska. Ďakujem hosťom, huslovým virtuóskam Explosion a Viktórii Birovej za zaspievanie štátnej hymny. Vám všetkým ďakujem za skvelú atmosféru. Ctené, ocenené osobnosti. Srdečne vám blahoželám a všetkým tu prítomným prajem veľa vnútornej sily a energie bojovať s prekážkami. Ďalej prajem veľa lásky, odpustenia a zdravia. Krásny zvyšok slávnostného večera. Aj keď tu bolo spomenuté slovo záver, ja si myslím, že ešte niečo chýba a to poďakovanie. Poďakovanie človeku, ktorého som spoznal na gymnáziu, s ktorým sa spojili naše cesty na fakulte, potom na učiteľskej ceste životom a nakoniec pri riadení mesta. A ten človek už 4. rok okrašľuje atmosféru tohto odovzdávania krásnym slovom, myšlienkami od srdca, ale hlavne jedinečným moderátorským výstupom. Takže to sú práve tie slova, ktoré chýbali aj v dnešnom profile pre magisterku Lenku Janokovú. Lenka, ďakujeme ti. Ďakujem veľmi pekne. Možno, ak bude dobrá, pozveme aj o rok. Ale len moderovať. Dobre, keďže pán primátor už oficiálne ukončil tento večer, dovolte mi pozvať všetky ocenené osobnosti ešte sem na pódium na spoločnú fotografiu. Poprosím aj
Aniku, aby pomohla tým, ktorí to potrebujú, aby sme náhodou nejakým spôsobom nespadli, aj keď tu máme všelijakých ocenených pánov doktorov, ale oni si už zaslúžia, aby sme sa my k nim úctivo správali. A chcem pripomenúť všetkým pozvaným hosťom, oceneným osobnostiam, že potom nasleduje spoločenský večer, jeho pokračovanie v reštaurácii Amadeus, takže nezabudnite, pozvaní hostia potom odchádzajú na malé pohostenie. Ďakujem všetkým prítomným a prajem krásny večer. Počkajte, ja idem ku chlapom.